to neznamená za to, že ste gej, že ste automaticky dúhoví a v LGBTI nejakej komunite, ktorú oni tak nazvali. Takže títo gejovia, lesby, dajme im pokoj, ale vám poviem, sú takí istí ľudia ako my, vždy tu boli, sú, aj budú. Želám vám príjemný deň, sledujete reláciu Karty na stôl naživo, ktorú vysielame v rámci denníka Plus jeden deň. Ja sa volám Noro Dolinský, mojou dnešnou aj avizovanou hostkou je bývalá poslankyňa Národnej rady, dnes asistentka poslanca Národnej rady, pani Romana Tabaková. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne, že ste si, pani Tabaková, našli čas pre Plus jednotku. Ešte na úvod pripomeniem, že vysielame túto reláciu naživo na našich platformách, či už na Facebooku Plus jeden deň, alebo na YouTube Plus jeden deň a takisto nás nájdete aj na našej stránke plus.sk. Ak sa nemýlim, tak by ste prezdielali túto reláciu na vašich sieťach. Tak ďakujeme aj za to. Takže vítame všetkých, aj vašich fanúšikov, ale aj tých, ktorí sa chcú niečo dozvedieť. Mali by ste na platformu TikTok medzi mladých ľudí, aby sa zaujímali o veci verejné. Ďakujem za inšpiráciu a za tip. Pani Tabaková, ja som si vás pozval najmä kvôli teda zmene ústavy Slovenskej republiky, pretože vy dosť komunikujete práve tieto témy na vašich sociálnych sieťach. Ale ak dovolíte, my sme sa videli naposledy asi pred rokom, odtedy sa nejaké veci zmenili, tak začal by som tak možno osobnejšie. Ako som povedal, ste momentálne asistentkou poslanca Národnej rady, ste na sociálnych sieťach, ale aj politicky veľmi aktívna. Máte ambíciu sa vrátiť opäť do parlamentu ako poslankyňa? Ja sa nikdy nebojím hovoriť o mojich plánoch alebo o snoch, treba o tom hovoriť. Nazatiaľ plánujem sa vrátiť do parlamentu. Myslím, že určite na to mám. Najdôležitejšie je, že keď idete do politiky, tak musíte vedieť, že čo chcete zmeniť a ako. Ako náhle toto viete, tak si myslím, že každý, kto sa zaujíma o veci verejné, tak by do tej politiky mali ísť, hlavne do parlamentu. Takže na teraz áno, uvidíte, nikdy neviete, čo sa zmení za 2 roky, ale teraz tá ambícia tam je. Nakoľko tie dosahy mám veľmi veľké, každý jeden mesiac mám miliónove dosahy, takže ja si myslím, že stále treba mladých ľudí v politike, je to veľmi ťažké byť v tom prostredí, takže ja sa teším. Tie moje témy sú jednoznačné, to je ženy, deti, šport, takže teraz mám taký najnovší slogan, kde sa hovorí, že viera, rodina, šport, aby sme viedli tú mládež k tým dobrým hodnotám. Vy ste asistentkou poslanca pána Muňka, to je poslanec Smeru, ktorý hostuje v klube SNS. A keď hovoríte, máte ambíciu, ktorá strana je vám teraz blízka? Lebo ja som myslel vždy dlhšie, že je to práve Slovenská národná strana. A ste teda asistentkou poslanca Smeru. Ako je to teda? Je veľmi dôležité povedať, veľmi veľa ľudí si myslí, že teraz som napríklad v strane SNS. Ja som stále nezávislá osobnosť v politike od začiatku. Vždy som bola v nejakom klube, keď sa mi tam niečo nepáčilo, alebo keď som sa nezhodovala s nimi, tak som proste vystúpila. A mne naďalej je mi veľmi blízka Slovenská národná strana a pre mňa bolo veľmi dôležité, že pán Muňko, že je členom klubu SNS. Nešla by som ako asistentka pod poslanca Smeru, lebo to už podľa mňa bolo veľmi veľa tých skokov. Je veľmi dôležité povedať, že pán Muňko je členom klubu SNS, takže drží ten klub pokope. Ako vyzerá vaša spolupráca s pánom Muňkom momentálne? Ako vyzerá naša spolupráca? Často sme v kontakte, často si voláme, stretávame sa na týždennej báze, takže máme aj dnes stretnutie a vlastne pre mňa je najdôležitejšie riešiť podnety na zákony. Minulý týždeň som vlastne riešila podnet na zmenu, čo sa týka domáceho vzdelávania. Títo domškoláci ušetria nášmu štátu až 3 milióny ročne, takže myslím si, že mala by sa tam nájsť taká zhoda, aby boli spokojní. Išlo tam vlastne o tom, že to preskúšavanie, aby nebolo v školách. Uvidím, ako sa dohodnú. My sa určite v tomto rozhovore dostaneme aj k vašej konkrétnej osobnej legislatívnej aktivite, lebo ako vravíte, ste aktívna. Ešte ak ostanem teda pri tej vašej aktuálnej pozícii. Ja som si pozrel, vy ste uprostred leta prišli na túto pozíciu asistentky. Vy ste dali vyjadrenie pre médiá, že teda chcete veľmi využívať asistentskú kanceláriu v Národnej rade, že chcete pôsobiť najmä v Národnej rade Slovenskej republiky. Ako vnímate tú atmosféru, ktorá je tam momentálne? Tá atmosféra je, dá sa povedať, že stále taká rovnaká, odkedy som tam prvýkrát prišla ako tehotná v roku 2019 v novembri. Takže je to tam ako v takom včelom úle a je to trošku zvláštne, že keď sa s niektorými ľuďmi nerozprávate alebo nechcete ich napríklad pozdraviť, takže ja si myslím, že ako na pracovisku, ale je veľmi dôležité, keď tam idete
nie len tak, ale že s niečím, ja vždy, keď idem do parlamentu, tak budem na výbor, alebo idem podať nejaký zákon, alebo mám stretnutie so školákmi. Tiež by som chcela apelovať, ak je nejaká trieda alebo nejaká škola, ktorá by chcela prísť do parlamentu, tak kľudne nech ma kontaktuje. Ja som ten typ, že stále ťahám tých mladých. Poďte sa pozrieť do parlamentu. Nikdy neviete, čo v nich zapálite, lebo tak to bolo u mňa, že ja keď som prišla vlastne prvýkrát do parlamentu, ja som hneď pocítila, že toto je to, kde by som chcela pôsobiť, a tak sa aj stalo. Povedali ste včelí úl, že je v parlamente skutočne, veď tie prenosy vidia ľudia aj naživo, sú streamované, že niekedy je to tam plné, žiaľ, aj vulgarizmov, niekedy je to tam plné invektív, osobných útokov. Ten parlament sa skutočne najmä pri tých polarizačných témach veľmi zmenilo proti minulosti, pred niekoľkými rokmi, dajme tomu, kedy to bolo skôr vecnejšie. A to asi ľudí bude zaujímať. Prenáša sa to možno aj na chodby parlamentu medzi poslancami, tam vzájomná animozita. A možno lebo to ľudia vidia, čo je v pléne, ale nevidia, čo je na chodbách. Čo sa deje na chodbách? Je to ešte horšie, si myslím. Ja som mal jeden taký menší incident s jednou poslankyňou z Progresívneho Slovenska mimo pléna. Tiež sa to stalo minulý týždeň, vôbec som o tom nechcel hovoriť. Opäť jedna poslankyňa z Progresívneho Slovenska ma uvidela v šatni, kde vlastne chodia aj školáci. Opäť šatňa a mi povie, že čo ja tu robím. Ja som normálne bola, a niečo som jej povedala také trošku ráznejšie, ale nechcela som o tom informovať na sociálnych sieťach. Takže na tých chodbách je to ešte, ja si myslím, že ešte horšie ako v tom plene, lebo to je vlastne mimo kamier. Ale v dnešnej dobe dnes už každý, kto má telefón, je paparazzi, preto si treba dávať. Teda ja si dávam pozor, keď som aj v tom parlamente, že hoci kto vás môže natáčať z hoci ktorého uhlu, lebo tak sa mi to aj deje, keď som napríklad vonku. Takže treba si dávať pozor. A predsa napríklad ten incident s tou novinárkou Terekovou, čo bol na výbore, to som si vlastne nahrala na telefón. Takže treba si dávať pozor, ale na tých chodbách je tam, viete, v dnešnej dobe to Slovensko už je rozdelené na tým progresívcov alebo neprogresívcov. Už to ani není o tom, že ja som za silnejšiu ekonomiku, alebo ja som pravica, lavica. Teraz je to takto rozdelené, tak je rozdelený svet. No, mám tu takú malú poznámočku, že novinári, aj keď nie je to gro našej debaty, ale skutočne s kolegyňou teda Terekovou ste mali ten menší incident na výbore. Ale zase, aby som sa zastal aj kolegov z novinárskej branže, každý sme nejaký, niekto je dravejší, niekto je taký submisívnejší a podobne, ale každý chce prinášať nejaké informácie. Vy to tak nevnímate, že možno aj tá práca niekedy aj až možno nadmieru kritická tých novinárov obohacuje tú spoločnosť? Určite každý nech si robí v našej spoločnosti, čo chce v rámci slušnosti, a ja som hlavne povedala, tu vôbec nejde o to, čo robí pani Tereková, alebo aké témy prináša, to mi vôbec nevadí, ale ide o ten spôsob, že zavádza, manipuluje. Predsa som videla na vlastné oči, že vlastne si SMS-kovala s tým pánom Kičom, keď vedľa mňa sedela, stále sa rozprávam s opozičnými politikmi a potom prináša všetky tie témy, ktoré sú v televíznych novinách, tak sú zmanipulované. A predstavte si, čo sa stalo minulý mesiac. Kuriér značky Boltu prišiel na ministerstvo a tam napísal niečo, čo sa týka zabitia. Nebudem to opakovať, lebo nikdy neviete, že kto sa tým bude inšpirovať, ale ide o to, že prestaňme zavádzať, prestaňme hovoriť v domnienkach. Jej najnovšia nejaká reportáž bola o tom, že údajne táto firma zarába na mamičkách, ale to sú stále slova údajne. Preto ja napríklad... Je to ale, ak dovolíte, legitímny novinársky prvok, slovo údajne, pretože nemali by sme vopred niekoho odsúdiť. A predpokladám, že tú firmu oslovila. Hovorím, nechcem ísť veľmi do hĺbky. Ale môže byť, viete, nejde len o ten spôsob. Ja si myslím, že novinár mal byť slušný. Ja keď poviem, že nechcem s vami komunikovať, tak nebudete za mňou chodiť a píchať mi mikrofón do tváre. Ešte sa opýtam na zmenu rokovacieho poriadku. V kontexte toho, čo sme spomínali, tej slušnosti parlamentu, Andrejovi Dankovi, predsedovi SNS, chýba akýsi etický kódex poslancov. Otázka je, čo si vy myslíte, keďže chodíte po tých chodbách parlamentu, sedeli ste aj v pléne, či nejaký etický kódex zabráni niektorým poslancom to správanie aplikovať, aké aplikujú? Ja by som určite hlasovala za zmenu tohto rokovacieho poriadku. Či sa niečo zmení, uvidíme. Predsa, keď sú nejaké novšie pravidlá alebo zákony, tak malo by sa to dodržiavať. Takže o tom istom bol ten môj zákon na ochranu tých cyklistov, že vlastne, že obieha toho cyklistu zhruba 1,5 metra. Predsa môžu to dodržiavať, nemusia, je to v zákone. Ja by som určite za to bola a tie vulgariny by som určite pokutovala. Áno, o tom sa hovorí, že budú sankcionované, ale už trošku dlhšie. Tak o rokovacom poriadku sa bude rokovať najbližšie, tak hádam, možno niekto príde s pozmeňujúcim návrhom, pretože viacerí poslanci Smeru, a zachytil som aj pána Kašpara. Určite to pomôže, nemyslím si, že by to nejako ublížilo. No. Pani Tabaková, zmena ústavy Slovenskej republiky.
ste sa rovno usmiali, takže asi spokojná s výsledkom. Veľká radosť. Vráťme sa naspäť do roku 2023. Neviem, či si ma pamätáte, bola som na tej diskusii vlastne pred voľbami, kde bola aj poslankyňa Plaváková. A ja opäť som veľmi tak rázne a odvážne som vlastne dvihla ruku a sa jej pýtam, že aký je plán do ďalších volieb, že či by chcela meniť ústavu. Pamätáte si? Tam si pripomínali aj ten článok, teda, že manželstvo je zväzok muža a ženy. Áno, a vlastne som sa aj presne opýtala na ten článok a ona tam vlastne povedala, že áno, toto je ich plán, meniť ústavu 90 hlasmi, aby boli povolené homosexuálne sobaše na Slovensku a vlastne stal sa presný opak. Takže ja sa tomuto veľmi teším. Svet sa uzdravuje, myslím si, že Slovensko je úplne unikát v našom svete. Sledovala som aj zahraničné články, hlavne tie komenty, ľudia sú proste nadšení, chceli by to tiež v ich krajine, takže ja sa tomuto veľmi teším. Najdôležitejšie je to, že je to veľký odkaz našej mládeži, aby teraz chcem použiť anglický výraz, ale aby sa nepýtali toľko, že či aby neboli zmetení, čo sa týka ich pohlavia, aby vedeli, že neexistujú žiadne rody, je len muž a žena a aby to nenarúšalo ich vývin. Takto sú dve pohlavia, viacero rodov. Nie som v tejto otázke odborník, preto nebudem tu teraz filozofovať. V tomto som ja odborník. No, preto som si vás pozval, lebo vy sa tej téme venujete dlhodobo, aj preto, že máte malého synčeka, ktorý teda... O tom sa môžeme rozprávať, ako to vnímate celú tú tému z pohľadu matky. Ale ak sa pozriem na to z pohľadu tých ľudí, ktorí sú teda v LGBTI komunite a zaznievajú, a progresívne Slovensko, respektíve niektorí poslanci to hovoria, že dostávajú nejaké maily alebo upozornenia, že sa obávajú o budúcnosť na Slovensku a podobne. Skutočne tá komunita tu je, čo by ste možno odkázali týmto ľuďom, ktorí možno sú vystrašení tým, čo sa dostalo do ústavy? V prvom rade by som povedala, že pre mňa je veľmi dôležité, aby každý jeden človek v našej spoločnosti sa cítil dobre a bezpečne, bez toho, aby sme vedeli, akú má orientáciu alebo vierovýznanie. A ja by som sa vás opýtal, že prečo to nazývate komunita? Ja napríklad, môj najlepší kamarát je gay, alebo poznám aj moja bývalá spoluhráčka, Holanďanka, je napríklad lesba. A oni, ja som s nimi v kontakte, hovoria, že a prečo ma niekto rovno nálepkuje, že ja som v nejakej LGBT komunite. Proste nechcem s tým mať nič spoločné. Nechcem mať nič spoločné s tou dúhovou vlajkou. Proste chcem byť voľný a na Slovensku sa cítia dobre. Ako viete, Slovensko patrí medzi štáty, ktoré netrestajú ľudí za to, že sú gejovia, ako poznáme tak štáty. To už by bolo skutočne asi začiarovaní našej demokracie. Samozrejme, ale sú štáty, kde títo ľudia sú za to trestaní. Ja si myslím, že na Slovensku sa majú viac ako dobre, lebo nikto to tak nerieši a hlavne toto je to, čo tá opozícia, že ich nálepku a ich vystavuje nejakému nebezpečenstvu, myslím, lebo proste pre mňa tá dúhová vlajka je nástroj ideológie a tí ľudia sú zbytočne nálepkovaní. Takže pre mňa je veľmi dôležité, aby sa cítili dobre, bezpečne a majú také rovnaké práva ako každý jeden človek. A to, že my už máme v ústave, že manželstvo je medzi mužom a ženou, tak už nebudeme musieť riešiť to kultúrne a etické otázky a môžeme sa posunúť ďalej. Možno im chýbajú registrované partnerstvá týmto ľuďom, možno adopcie, to už je asi tvrdé na slovenské katolícke zriadenie, dajme tomu, alebo náboženské zriadenie, alebo im chýba dediť a podobne. To nie sú podľa vás legitímne požiadavky? Sú to veľmi legitívne požiadavky, ja som za nich hlasovala, že toto je to, že to nie sú registrované partnerstva, ale životné partnerstva. Áno, ten návrh bol v parlamente. Áno, to bolo v parlamente, ja som hlasovala za, vtedy to vlastne predložil tedajší minister spravodlivosti pán Karas, ktorý je vlastne teraz súčasťou KDH. Písala som si o tom aj s pánom Eštokom, je to na stôl, že to chcú vlastne predložiť. Ide tam o tom vlastne, čo sa týka dedenia a náhľad do zdravotnej dokumentácie. Za to som plne za. Vlastne to by sa dotýkalo aj mňa, nakoľko som slobodná matka a vlastne už teraz ani nežijem s partnerom. Takže, ale keď som vlastne vtedy žila s Izakovým otcom, tak vlastne nás by sa to týkalo. Takže za životné partnerstva určite áno. Keď hovoríme o tých negatívnych náladách, po zmene ústavy piatkovej Slovenskej republike pripomeniem status bývalej prezidentky Zuzany Čaputovej. Ona ho napísala tak trošku zložitejšie, každý si ho môže prečítať, ale čo ja som z toho vypichol, teda, že odkazuje na to, že časť spoločnosti voči LGBTI ľuďom, by som povedal, exponuje strach.
To znamená, že vyvoláva strach, že títo ľudia môžu byť nejakým negatívom v rámci spoločnosti. Čo si myslíte teda o postoji prezidentky? Čítali ste ten status? Vy ste to, myslím, že aj reagovali na vašej sociálnej sieti. Ja si myslím, že som opäť reagovala ako jediná, lebo dá sa povedať, že tu v Bratislave, hlavne na tom západe, tá pani Čaputová je taká nedotknuteľná, že nemôžete vlastne niečo vytknúť. Za mňa veľmi manipulatívny status. Aj som sledovala, vlastne som zazdielala niečo, čo mi poslala jedna z mojich fanúšičiek. Ide o to, ja nechápem, dokedy sa stále budú oháňať fotkami z vraždy, čo sa týka teplární, alebo z vraždy Jana a Martiny. Podľa mňa dajme im pokoj, netancujme na ich hroboch. A poviem vám len toľko. Ak poukazujete na niečo, len že stále chcete byť za peknú a za takú milú, je to manipulácia. Treba poukázať na tú pravdu. Bolo to veľmi dôležité, aby sa to zosúhlasilo a opäť tuto operuje trochu so strachom a dáva tú LGBT komunitu, proste ich vystavuje nenávisti, strachu úplne zbytočne, za mňa veľmi, veľmi mimo celý status. No to je v podstate to, čo ste už spomínali v tej predchádzajúcej odpovede, ten politický alebo aký aktivizmus možno samotných tých ľudí, čo vidíme aj na tých dúhových pochodoch. Veď nikto to neodsudzuje, si myslím. Otázka je, že teda, teraz to poviem tak, že či náhodou niektorí LGBTI ľudia nejdú proti svojim LGBTI ľuďom, či ich nekreslia terče na chrbát. Presne ako ste povedali, a toto je to, ja napríklad sledujem tie zahraničné správy alebo stránky, existuje taká stránka Gays Against Groomers. Sami gejovia a lesby, ktorí majú iný politický názor, poukazujú na to, aký to má dopad na školu, na našu mládež. Sú proti tým ľuďom, ktorí pretlačajú túto ideológiu. To je veľmi dôležité si povedať, že to neznamená za to, že ste gej, že ste automaticky dúhoví a v LGBTI nejakej komunite, ktorú oni tak nazvali. Takže títo gejovia, lesby, dajme im pokoj, lebo vám poviem, sú takí istí ľudia ako my, vždy tu boli, sú, aj budú. Ja mám úžasných ľudí okolo seba, takže za mňa pani Čaputová veľmi manipulatívny status. To je ako keby, ja neviem, to sa vlastne povie, že keď milujeme svoje deti, im nedovolíme všetko a teraz si predstavíte, že za to, že to je môj syn, tak by som na všetko reagoval, že stále bude milá, dobrá, proste treba mať tie hranice. Je mi veľmi ľúto, že v tom statuse napríklad nespomenula, že v tej ústave sa aj zosúhlasilo, že ženy a muži budú mať nárok na tú istú odmenu, čo je tiež úžasná zmena. Myslím, že aj feministky sa potešia. Ja nie som feministka, ale toto je to, čo si myslím, že by som mala aj s príkladom, v čom som veľmi dobrá, že napríklad ja rešpektujem druhého politický názor. Napríklad, ja vám poviem, ja nesúhlasím s primátorom Bratislavy. Podľa mňa je katastrofálny primátor, ale je dobrý hudobník. Ja veľmi rada si vypočujem napríklad Paru a stále viem ho pochváliť v niečom, ale nesúhlasím s tým politicky, ale neviem si predstaviť, že by som ho nenávidela. A toto je to, že tá druhá strana v kuse hovorí o rešpekte, o láske, o nejakej tolerancii. Ako náhle ste z iného politického spektra, tak ste úplne linčovaní. A to vám poviem, napríklad tento rok ma nepozvali na festival Karlové Vary, povedali, že kvôli politike, ale 2 roky predtým som bola ako poslankyňa, dokonca som vyhrala celý turnaj, ale ako náhle zistili, že nie som pro Fiala vláda v Čechách, tak povedali, že už nechcú s politikou mať spoločné, že ale ja som stále nezávislá osobnosť a teraz už ani nejsem v parlamente, to ich nezaujíma. Takže tuto to môžete vidieť, ako to proste, akí sú vyberaví a netolerantní. Oni sú netolerantní, nie ja. Tá politizácia je aj v športe, veľmi šport blízky, takže možno sa aj na toto vás môžem opýtať a potom prejdeme ďalej ešte, aby sme neodbačali veľmi od témy, ale teda, lebo vidíme aj tá politizácia v športe, rôzne týmy nemôžu sa zúčastňovať turnajov tu a tam a podobne a Ruská federácia a podobne. A ako vy to ako teda bývalá profesionálna športovkyňa vnímate takúto selekciu? Viete čo, je to smiešné, poviem vám napríklad víťazka Wimbledonu Rybakina, narodila sa v Rusku, je Ruska, zmenila si občianstvo, reprezentuje Kazachstan a zrazu môže rok na to už ísť na tie všetky Grand Slamy a uberú, že však ona je Kazaška. Viete, je to smiešne, to je ako keď India kupuje lacnú ropu z Ruska a potom ju predávajú do Európy, sa povie, že však ale to je indická. Už je to India, pritom vedia, že to je ruské, takže je to smiešne. Vráťme sa k tej našej téme, k zmene ústavy Slovenskej republiky. Ako vy vnímate, že keďže ste boli poslankyňou Olano, že pomohli aj dvaja, to je zaujímavá téma možno, že pomohli dvaja poslanci Igora Matoviča z Hnutia Slovensko, pán Krátky a pán Krajčí. Môžeme to potom porovnať, aké to bolo v roku 22 s vami, ale ako vôbec vnímate, aj sám Igor Matovič to označil za zradu, použil toto slovo.
Veľmi dobrá téma, mám úsmev na tvári, lebo vlastne všetko sa deje pre niečo. Ja vám poviem tak, že ja keby som vtedy si nezachovala svoju česť a slovenskú hrdosť vlastne s pani Hatrákovou, tak vlastne pán Fico by skončil vo väzení. Nikdy neviete, či by neskončil ako Monika Jankovská alebo pán Kajetan Kičura, že vlastne na konci ich pustili, alebo dokonca pán Lučanský, ktorý tam vlastne zomrel. A vlastne zachránili sme pána Fica pred pomstou, za čo som veľmi, veľmi rada. A to bol ten 4. máj 2022. 4. máj, áno. Tak, to si mnohí možno pamätajú, to bolo skutočne také hlasovanie, kde ale opäť vtedy 2 poslankyne hnutia Igora Matoviča, teraz 2 poslanci, ale predsa ja mám taký pocit aj z tých mediálnych výstupov, však cez víkend sme už toto pochytili, určite aj vy, že predsa vy ste boli s pani Hatrákovou okamžite vylúčené z klubu. Áno, okamžite. Teraz je to teraz iné. Je to iné, lebo vlastne ten pán Igor Matovič, on má vlastne svoje pravidlá, ktoré mení každý jeden deň a ja si myslím, že ľudia už ho prekukli. Ja som rada, že každý ho už vylúčil z tej spolupráce a tá opozičná politika mu ide asi najlepšie vlastne v pohodlí, bez odpovednosti, len vlastne každý deň strieľať nejaké nápady, všelijaké zákony. Predsa sa dostal teraz do parlamentu, lebo vlastne zavádzal celú tú rómsku komunitu, že dostanú 500 eur za voľby, vďaka tomu je vlastne v parlamente. Ale nevadí. Dôležité je to, že aj vďaka Igorovi Matovičovi vlastne pán Fico vlastne nebol vydaný. Nebol na väzobné stíhanie. Vlastne ja som sa nechcela podieľať na tej pomste a vlastne za 3 roky 2 jeho najbližší poslanci si tiež si myslím tým, že sú veriaci, tak vedeli, že nebude tá druhá šanca a bolo to veľmi dôležité. Ja si myslím, že to urobil aj kvôli Anke Záborskej. To boli veľmi blízke tej Anke Záborskej, takže ja si myslím, že možno niečo v zákulisí tam bolo, že nejaké prianie pred smrťou, aby to vlastne prešlo. A vlastne tuto vidíte ten dvojaký meter. Zrazu im povie, že vlastne ich nevylúči, ale mali by sa vzdať mandátu a vlastne to je úplne iné hlasovanie, lebo toto bolo, on sa rozprával s duchovným pred hlasovaním, tak môžem aj ja povedať, že ja som sa tiež rozprávala s duchovným pred hlasovaním. Takže je to dvojaký meter a tuto môžete vidieť, že ako náhle ste sám sebou a hlasujete podľa seba a nepočúvate Igora Matoviča, tak vlastne ste za zradcu, každý vás uplatil. A pritom sám, ak dovolíte, Igor Matovič často opakuje na tlačových besedách, že vždy majú voľnú ruku poslanci. Úplne. Bolo to tak voláno, že majú tak voľnú ruku, že buď vás vyhodí z klubu, alebo máte sa vzdať mandátu. Tým, že to bolo verejne známe, vlastne vtedy mi aj napísal Mikulec, vtedajší minister vnútra, pár mesiacov na tom, že ako ma Smeráci podplatil, vlastne ma obvinil z korupcie, a že však si minister vnútra, tak podaj na mňa trestné oznámenie, že poďme to riešiť. Nie, takže to sú vlastne ľudia, ktorí strieľajú všelijaké nezmysly, klamstva. Dôležité už je to, že nikto s nimi nechce spolupracovať, sú tam v opozícii a ja sa veľmi teším. Ja som napísala osobne správu pánovi Krajčimu aj Krátkemu, že veľmi, veľmi si to vážim, lebo toto je veľký krok pre Slovensko a vlastne tá ústava sa málo kedy dá zmeniť, lebo tých 90 hlasov je veľmi ťažké nájsť. Takže otázka, ako to budú mať ťažké možno teraz v klube Hnutia Olano. Inak pán Vašička sa nejak paradoxne nespomína, aj keď je to Kresťanská únia, ale takisto je Hnutí Slovensko. Dvojaký meter. A otázka, ako budú mať tú budúcnosť, ale ak dovolíte, lebo pán Matovič minulý večer, nedeľu večer sa k vám vyjadril, ja zacitujem tú vetu, lebo on vysvetloval, že prečo teda ten prístup toho odídenia z klubu u vás, alebo u pána Krátkeho a pána Krajčího je iný, pretože Romana Tabaková bola iba také dievča z ulice, ktoré Olanu nič neprinieslo. Tak môžem vám povedať, že po hlasovaní o Ficovi jedna z prvých SMS-iek mi prišla od Igora Matoviča, kde mi napísal, že mi ďakuje, čo som všetko robila pre hnutie, aby ste ho vedeli. Ale asi s tým, že odchádzate. Asi s tým, že odchádzam, ale potom povedal, že bol veľmi rád, ak by som zostala ako v koalícii. Takže to je vlastne, vy neviete, aký Igor Matovič sa zobudí každý jeden deň. A vlastne ja si pamätám, že koľko bolo takých hlasovaní a vedľa mi hovorí jeden poslanec, nechce menovať, hovorí, že Roman, ale hlasuj za, že ja prečo, že ja chcem hlasovať inak. Ale vieš, ak ty vieš, že Igor Matovič sa tak pekne správa k tej manželke, však akože oni už používali také všelijaké cesty na vás, že to bolo neuveriteľné. Aby som sa k tomu vrátila, dievča z ulice. Dievča z ulice. No. Áno, to som ja. Ja som obyčajné dievča z ulice, ktoré sa dostalo do parlamentu s číslom 44, čo je takmer nemožné. Nikdy som nepýtala v Olano, že ja chcem nejakú funkciu, ja chcem čo najvyššie číslo. Takže má len pravdu, treba mu pripomenúť aj takto online. Igor, ty chrániš pána Pročka.
sexuálne obťažoval mladé dievčatá, aj mňa. Ak si taký bojovník proti korupcie, za spravodlivosť, za pravdu, pán Pročko nemá čo robiť v politike, mám na to dôkazy, je to na polícii. Čiže takže... takto, lebo je to dosť silná téma. Ani som nemyslel, že ju otvoríme, ale dobre, lebo však je tu viacero indícií. Vy ste, aj keď bol ten incident s pani Puškárovou z Hlasu, vy ste veľmi boli aktívna, to znamená, podali ste trestné oznámenie, rieši to polícia? Áno, aj tie všetky dievčatá sa ozvali, aj tá ďalšia bola na tej polícii. Lebo platí istá prezumpcia neviny, viete, aby sme zase pána Pročka neobvinili, kým nemá teda právoplatné rozhodnutie. Boli sme na polícii, takže toto je niečo, preto to hovorím s takou ráznosťou, lebo je to pravda. Ja som to zažila, preto sme to riešili. A vy odtedy už s pánom stretávate sa na chodbách? Stretávame sa na chodbách, nepozrie sa mi... Áno, my keď sa stretieme s pánom Pročkom na chodbách, tak nechce sa mi pozrieť do očí, vlastne sklopí hlavu a vždy niečo... On nič nepovie, ale začne tak ako keby fúňať, čo mu nechápem, čo proste to je veľmi zvláštne, akých ľudí si vlastne ten Igor drží okolo seba. Vlastne ste takí, akých máte ľudí okolo seba. Takže má pravdu, som obyčajné dievča, ktoré vlastne veľmi veľa toho zmenilo na Slovensku, takže sa teším. Možno Olanu som nepomohla, lebo som ich nepočúvala, ale veľmi sa teším, že cez Olano som tam, kde som. Otázka je teda aj, možno ku KDH, a potom prejdeme aj trošku vzdelávaniu. Ako žena matka k tomu budete mať určite čo povedať z toho civilného pohľadu, ale KDH teda dostalo do ústavy najmä to, že istá európska legislatíva nebude nadradená tej slovenskej, aj čo sa týka vzdelávania. Istá hrádza, najmä tomu, oni to tak nenazvali, ale možno aj áno, ale istá hrádza medzi tými ideológiami z Bruselu. Vy ako to vnímate? Skutočne je na Slovensku až taký problém, že tie ideológie by nejako mohli ovplyvniť náš systém, našu spoločnosť? Určite sa mi ozvali. Čo je teda problém? Najväčší problém bol to, že vlastne ako keby bez súhlasu rodičov tlačia na tých školách. Veľa rodičov sa mi ozvalo, že napríklad učiteľky už ako keby dávali niektorým študentom dotazníky, kde vlastne ako keby spochybňovali ich identitu. Takže toto je veľmi dôležité, že to prešlo, lebo ja som toto riešila pred 2 rokmi ako poslankyňa, som sa aj postavila za ten zákon. Nakoniec to už neprešlo, lebo už boli tie predčasné voľby, ale to je téma, ktorá je veľmi dôležitá, tiež úžasné, že to prešlo, že vlastne ten rodič má právo vedieť o všetkom, čo sa bude diať na tej školskej úrovni a vlastne čo budú učiť tie deti. Takže ten informovaný súhlas, o tom bola už viacerokrát aj rozpráva v parlamente. Predpokladám, tak vy ešte nemáte školáka, ak sa nemýlim doma, ale už to skoro, už máte predškoláka, ale tak máte, predpokladám, že v vašom veku sa stretávate s priateľkami, ktoré majú aj školákov a vnímajú možno, že naozaj sú nejaké vplyvy a môžete byť aj konkrétnejšie, teda, že čo sa deje v školách, ak teda nehovorím plošne, ale možno v niektorých prípadoch. Toto je veľmi dobrá otázka, lebo čím viacej som medzi mamičkami, tak viacej sú vlastne na tej mojej strane. Veľmi si vážim, že stále na to strienem už iba len taký základ. Dúhová ideologická vlajka nemá čo robiť na školách. Už len napríklad na to striehnem. A vôbec, aby nespochybňovali identitu toho dieťaťa. Takže najväčší taký výstražný príklad je z Česka. Ako minulý rok som vystúpila na pôde Českého parlamentu. Tiež som v kontakte, čo sa týka amerických škôl. Je to už nezvratné. Ja na to dávam pozor a veľmi sa teším, že týmto sme to zastavili. A napríklad už som na to poukázala pred 3 rokmi keď bol minister školstva Branislav Groling. Doteraz je na internete nebinárna príručka pre deti. To keď si prečítate, mňa normálne oblial studený pot. Teraz som to vlastne posunula štátnemu tajomníku školstva, chcem, aby to proste zmizlo a tam jednoznačne poukazujú na nebinárny rod, demigirl, demiboy, všelijaké také tie názvy. To je niečo tak metúce a na konci tej príručke sú normálne príklady a cvičenia, že aby ste si povedali, že ako toto povedať v neutrálnom rode, ako to je niečo neuveriteľné, takže ten návrh je aj v parlamente zo strany PS, aby teda sme sa neutrálne, myslím, že pani Mesterovej predkladateľka, aby sme sa neutrálne, že vaše poslanectvo napríklad. No a toto je to, že oni vlastne potichu takto tú zákernú ideológiu... Dobre, ale nebola to nejaká oficiálna príručka zase, myslím, je oficiálne pod hlavičkou ministerstva školstva. Takže a stále tam je? Stále to tam je. Tak vám to ukážem. Ja vám verím. No, jasne. Ja vám verím, ja sa len pýtam, lebo keď prišla potom táto vláda, ma to prekvapuje, lebo bola to aj otázka pred voľbami, že už 2 roky mali na to, aby to napríklad stiahli. Presne, sa nestalo, ale tam je šéf pán Drucker, to je skôr otázka na neho. A budem ho kontaktovať. Určite áno.
Lebo nebinárny rod neexistuje. Je to čistý výmysel. To keby mňa ste mimochodom skúšali z tých sám by som nevedel napríklad. Ale tak ja som staršia generácia už, takže stredná generácia, dajme tomu, tak ešte som vyrastal aj v školách v inom prostredí. Ešte sa otočím to možno, ale viete, je tu časť rodičov, ktoré nemajú problém s tým, aby deti vychovávali liberálnejšie. Napríklad, aby sa dozvedeli aj také veci. Je tu konzervatívna časť, je tu taká liberálnejšia časť, že možno ak oni by chceli možno aj v tomto duchu vychovávať svoje deti, čo by ste im odkázali? Výborne majú možnosť, však s tým dieťaťom sú doma, hlavne po obede, hlavne večer, nech ich učia, čo uznajú za vhodné. Ja tiež moje dieťa viacej vediem k viere, k športu, pre mňa je veľmi dôležité, k empatii, k trpezlivosti, tak nech svoje dieťa posadia k večernému stolu a nech mu hovoria, ja neviem, o gejoch, o lesbách, o manželstvách. Každý nech učí svoje dieťa, čo chce, ale školy majú zostať v tomto neutrálne. A podľa zmeny ústavy Slovenskej republiky by sa tak malo udiať. Ešte sa vás opýtam na jednu vec. Je to taká ženská otázka, ja ako muž nerad filozofujem o ženskom cítení, ale surogácia. Lebo aj to bola téma v rámci zmien ústavy Slovenskej republiky. Vysvetlíme, je to náhradné materstvo, vynosenie dieťaťa inou náhradnou matkou. Tu sa sprísnili tie pravidlá. Pýtam sa priamo za tie ženy, ktoré možno nemôžu mať deti, alebo majú nejaký problém, alebo chcú ich mať neskôr, dajme tomu. Čo by ste týmto ľuďom povedali? Ja ako poslankyňa Národnej rady pred 3 rokmi, v roku 2022 som prvýkrát riešila túto tému na Slovensku. Urobila som si poslaneckú analýzu všetkých zákonov, čo sa týka v Európe. Najliberálnejší sú v tom Grécku. Najdôležitejšie je povedať, že som proti tomuto, lebo stal sa z toho veľmi taký... nechcem povedať, že škaredý. Je z toho akože biznis, vám poviem. V Amerike od $300,000 vyššie, na Ukrajine od $150,000 vyššie. Takže vám poviem, tá surogácia tu, ja si osobne myslím, že tu bola, je aj bude, tým, že len to nie je ako teraz uzákonené. A je to, teraz napríklad je veľmi veľa diskusí, kedy to dieťa, ktoré bolo zo surogácie, nechcem povedať splodené, ale akože bola ako keby ten nástroj tej surogácie, tak poukazujú na to, ako to malo proste veľmi ťažký dopad na to dieťa. Takže ja si myslím, že každá jedna žena by mala mať právo, pevne dúfam, že sa stane raz matkou. A adopcie sú na stole. Čo sa týka tej surogácie, ako je to taký názov, ja si myslím, že aj v dnešnej dobe, ako som povedala, možno na čierno si sa dohodnú, že však mi vynosíš dieťa, ale ja si myslím, že by to nemalo byť uzákonené a potom sú tu na stole tie adopcie. Takže aj to si myslím, čo sa týka tej surogácie, že to máme vyriešené. Najdôležitejšie povedať, že napríklad teraz premiérka talianska Meloni vlastne oznámila, že tiež táto surogácia bude zakázaná, lebo začali to veľmi, veľmi zneužívať. Otázka je nájsť tú mieru, teda skutočne, aby to neprechádzalo do tej čiernej zóny, do tej šedej zóny a aby to bolo možno legálne, ale skutočne pre tie ženy, ktoré to potrebujú. Na tom by sme sa asi mohli dohodnúť? Určite, ale ja si myslím, že keď sa niekto s niekým dohodne, tak ako to dieťa si nejak vynosia, alebo ja si nemyslím, že v tomto je nejaký problém. Lebo ústava to má iba možno vo svojom texte, ale čo sa naozaj reálne deje? Ale stanovuje to istý ústavný legislatívny rámec Slovenska. No Slovensko je proti surogácii a ja to rešpektujem. Budeme končiť, ten čas veľmi rýchlo letí. Áno, koľko už máme? 33 minút. Čo sme chceli ešte prebrať? A určite som sa vás chcel opýtať, lebo myslím, že sme prebehli kompletne tú zmenu ústavy. Ak ešte niečo vám napadne. Mňa by len napadlo, mám ďalšie otázky, potom nech sa páči. Kľudne, ja by som chcel poukázať na jedného chlapca z Česka, volá sa Daniel Black a on bol presne obeťou tejto ideológie. Vlastne, keď mal nejakých 13 rokov, tak nebol si úplne istý, že či je chlapec alebo dievča. Oni ho podporili v tom, že ty si určite dievča, prešiel tranzíciou, prešla ho puberta vlastne a nedá sa to vrátiť späť. Je neskutočný aktivista na sociálnych sieťach, to potom pridám aj ten link a presne o tom to hovorí, že ako náhle tá komunita, alebo tam, kde sa predtým nachádzal, povedal, že ale ja som pocítil, že som chlapec, teraz napríklad už je ženatý a má akože nádherný vzťah, hovorí, že tak sa k nemu agresívne začali netolerantne chovať. A toto je to, že to dieťa je vo vývine. Však dajte si tam nejaký vek, však prečo tam není toľko tých tranzícií po 30-ke, po 40-ke, vtedy už je ten človek... Už má vyzretú osobnosť. Už má vyzretú osobnosť, takže ja som veľmi rada, že napríklad takýto jeden odvážny človek v Čechách, ktorý má teraz nejakých 20 rokov a hovorí, že to už nejde dať späť tie operácie a tá tranzícia, ale predsa to ešte nejako stihol a na to poukazuje. Pani Tabaková, čo vaša legislatívna aktivita?
Viem, že veľká téma boli taxikári, slovenské značky, alebo aj slovenskí vodiči. Neviem, či nechcete ísť v tomto až ďalej, teda v akom je to stave momentálne? V takom je to stave, že som mala stretnutie s ministrom financií, pánom Kamenickým, povedal, že sa pripravuje zákon, kde sú vlastne úniky na daniach, takže pevne dúfam, že už tento rok to predložia. Predsa ten legislatívny proces je veľmi zdĺhavý. Mám už dohodnuté viacero tých stretnutí. Musíme pomôcť našim slovenským taxikárom chrániť ich pred vlastne touto zdieracou firmou Bolt, ktorá vlastne ma automaticky zablokovala za nejakú mini jazdu na kolobežke. Tak ja som nechcel otvárať tú tému, ale uznajte, pani Továková, že bezpečné to nebolo. Pozrite sa, keby ste ma nahrali pri tom, ako som padla, tak by som nepovedala. Išla som veľmi pomaly. Odtedy vlastne nechodím na ten byt, na tú kolobežku, a kde náhodou na bicykel, tak som dala príľubu. Takže som rada, že sa nič nestalo, ale predsa si myslím, že keby som nebola verejne činná v tej politike, tak by z toho neurobili takú kauzu. Dôležité je povedať, že ten Bolt si vlastne našiel ako keby takú cestičku v našej slovenskej legislatíve a má sa tu veľmi dobre na tom Slovensku, takže pevne dúfam, že to trošku okrešeme. To sa zrejme týka aj, mal som tu minulý týždeň z okolností piatok pána Kamenického, ministra financií, a hovoril aj o ďalších nadnárodných nejakých korporáciách, kde unikajú tie dane. To znamená, netýka sa to len tejto firmy. Áno. A ešte to pôjde v tom balíčku, takže treba pomôcť tým slovenským taxikárom. Lyžiari ešte môžeme spomenúť. A lyžiarov, to je asi vaša obľúbená téma, na záver to mi robí veľkú radosť, že napríklad keď niečo riešim a po nejakom čase, že je to fakt v tom parlamente, v druhom čítaní je vlastne ochrana lyžiarov, povinné nosenie prílieb vlastne do 18 rokov, čo je veľmi dôležité. Doteraz to bolo 15, predsa tá príľba vie veľmi veľa zmeniť. A toto ma vlastne najviac teší na tej politike, že keď nejaké semienko tej myšlienky dáte do parlamentu a sa to proste schváli. Je veľmi dôležité, aby ste sledovali politikov, ktorí vám dávajú tie výsledky v tej politike, nie len nejaké domnienky alebo urážky a osočovania. Ja sa sústredím na tieto výsledky. Nakoľko som športovkyňa, pre mňa výsledky sú smerodajné. Romana Tabaková, Plus jeden deň. Ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli do živého vysielania. Ďakujem. Ďakujem. Dovidenia na budúce.